No, ideme na nejaké festival, no tak asi ja. Halo. Babi, už! Boku tak to Juro! My sme už mali zavlak. Zvedel som ja tebe nohy, ty kokot vyjebaný. Ja mám 20 rokov, kde ste hasiči, to ste delali, keď ste to Garika naháňali. Ty kokot. Čaute, babi. A už máme nové babi, ideme na nové babi. Na ktorého? Ja neviem, na to mám Ričme. Ne, my sme ešte presilnom. Tomu zrátom bude ranto. Kari, ale to mali skýbať stále, to ide. Ale originál ideme na sestru Bakardy. Originál, keby sme zrazu ako Bakardy. Zapiši! Hej, babi, počkaj, ja som sa teraz zalúbil, odkažate. Dobre, babi. Sobotu, krásne intimity. Babi! Dojde. Nie, no to. Kurva pičo vyjebané. Zjedol som jak kokot, strúmkami. Jedol som ovocie. Ja si na zajtra... Jedol som všetko ovocie. Ja si na zajtra klepať. Jedol som všetko ovocie. Klepacie polavke si daj čipy. Jedol som všetko ovocie a čipy, tajbače ovocie. Ona si nechla také vajco, ty kokos. Tajbače ovocie. Ja hatičkej trúbu do piči. Hejajte hatičku trúbu. Mero. Áno. Počkaj, ja tak spapám. Ja zajtra tak spapám tú krúmkavú polievku. Počkaj, tie spagety sa tam budú vnútri, to dej. Zastrelil ty koko, že slebačie o 4 jeleny. Slebačie oče. 4 jeleny, tak koko. Keď si povedal 4 romy, 4 sú iné. Redo, že previeleme a počkaj. Ja neviem rozličiť od toho ženom, že ideme ráno, no. Mokalo išli len kurty do piči. Piči, ty aj nepoď si do piči, ty kokotí sa odpoď. Nemá, pomoc, nie. Aj? Ale ste baví. Ale domov. A jak to, že noc je mladá, práve sa začína. Ale baví, ne. Baví. Ja viem, že takýto, jak ja ignorujete, ale no to napísne. Ešte viem aj s tým, aby som... Zastrelil ty kokos, no.
Tak ja by som si myslel na ich... Počkej, ja na ich mieste by som si o mne myslel to isté. A? Pozerajú sa. Redo, idú po tebe. Baví tu to. Aj neviem, či si nechal. Jožko, čau. Čau, Jožko. Nie, tam na východe, s kaňukom je výborný. Pozeraj sa. Do boja si bude tam. Čau, kde si bol? No re, udri mi. Ideme na vlak. Bojo, detko. Vidíš ešte predtým? Počúvaj, ja mám ešte príkladu. Poďte ti. Nebo? Nie, to skovaj do kamery, skovaj do vaku. Nie, to preto. To preto. Som ja toho nepočul. Áno, používam ti s Rasťou. Ja neviem, kto to používal, ja som to používal. Hej, to preto. Ja s tým vyzil to. Podľa mňa to máš sklo. Alebo si kúka pomára. Šár. Kukot, vieš čo? Našou buznočka. Daj nejaký dancing. Maria slepačie ovocie. Počúvaj, zajtra si daj slepačie ovocie, budú tam čerešne a ružbachy. Počúvaj, a čerešne zmixujeme trošku hrušky, aj jeden mesiačík pomaranču, ale ten druhý, ten celý pomaranč, potom dáme do charity, vieš, aby sme boli prasata, vieš, dáme do charity, a ten jeden mesiačík tam musí byť, aby som mal takú prichuť pomaranču. Re, zajtra je zápas, ale. No, zajtra je zápas, to je ďalšia otázka. Dneska je zápas. No dneska je zápas, no. Zapýtal som si po otázku. Zje veľa slepatieho citrusu? No, počkaj, ovocia. No, počkaj, slepatieho ovocia. Boha! Áno, zje veľa slepatieho ovocia. Pokiaľ zješ málo slepatieho ovocia a poďte zješ nič ovocia. Počkaj. A ja dávam... Ja idem na vlak, poď. Ja idem na vlak tiež. Ja dávam odpoveď. Že druhý stroj má Fiat, jedno sa opože nechajte za Infinity, takže nechajme za Infinity. Boja, kde si nechal? Niekto zvlášť. Haló. Mama, idem domov. No, my ideme na novú stanicu, a ty kde si? Áno, si dáte tam, že ide vlak. My len vyjať sa, že ty tam máš skús, tak už to nerieši, vieš, že proste chápeš práve. Tak poďte, za 10 minút ide vlak, no, tak bohužiaľ, poďte na tej všetky, no, nechcel by som to. Čo si povieš? Nejte vo vlaku.